Ahojte, pozdravujem vás lovec Radov a v tomto krátkom videu by som vám chcel ukázať cestu na môj obľúbený hrad Hrušov. Priamo za mnou sa nachádza naozaj maličké parkovisko, ktoré je síce bezplatné, ale zmestí sa tam len pár aut. Z tohto parkoviska vyrazíme po tejto asfaltovej ceste smerom hore na hrad. Spomínané parkovisko sa nachádza medzi Topolčiankami a obcov Skícov. Nájdete to naozaj veľmi jednoducho, sú tam aj smerové tabule. My zatiaľ pokračujeme po tejto ceste ďalej na hrad Hrušov. Ale pokiaľ stretnete lovca hradov, môžete sa pripraviť na takéto pexeso, ktoré rozdávam všetkým milovníkom hradov. Prešli sme asi 10 minút a po mojej pravej strane si môžete skrátiť cestu na hrad po tejto vyšlapanej cestičke, alebo môžeme pokračovať ďalej stále po tej istej ceste, ako sme išli od parkoviska. Po 15 minútach sme už na dosah hradu, po mojej ľavej strane sa nachádza spomínaná skratka, po mojej pravej strane cesta, po ktorej sme prichádzali smerom od parkoviska. Po 20 minútach sme sa dostali na miesto, za mnou sa nachádza hrad Hrušov, je to naozaj pohodová cesta, ktorú odporúčam každému. Dnes sme tu počas víkendu, všade okolo sú ľudia, niektorí tu majú piknik, niekto ide opekať, tak ako aj my. A ešte raz, ľudia, toto je jeden z najlepších typov na výlet, aké vám môže dať lovec hradov.